Ahojte, vítam vás pri novinkách z prémiových nožov od značiek V-Knives a Civivi. Skôr ale než sa dostanem k nožom, ktoré vidíte na pozadí, tak si dovolím takú malú upútavku. Od 25.2021 sa spúšťa predaj noviniek od Civivi, konkrétne modelu Pevné Elementum a modelovej rady Imperium, ktoré už máme u nás. Tá politika Civivi, aby sa dosiahla nejaká konkurencieschopnosť medzi dealermi na celom svete, v podstate určuje akoby dátum oficiálneho predaja na tieto nože od 25. To znamená, že aj prémiové nože ako oficiálny dealer Civivička musí dodržiavať tieto pravidlá a preto si tieto nože predstavíme v novinkách vo videu, ktoré zverejním 18.5. s tým, že od 19.5. sa spustí predaj na prémiových nožoch, tak aby 25. už mohli byť distribuované k zákazníkom. Takže nové video čoskoro a poďme sa pozrieť na kúsky, ktoré tu máme aktuálne. Začnem hneď od modelu Brazen, ktorý sme si tu už predstavovali vo viacerých prevedeniach. V tomto prevedení sme ho tu ešte nemali. Je to čierna G10 a saténová drop point čepel. Viem, že nie každému sedí to tamto, ktoré mám ja na Brazene. A preto je podľa mňa dobré, že Civivi vychádza v ústretí aj zákazníkom, ktorí chcú mať iný typ čepele, takýto klasickejší, praktickejší, menej agresívnejší. Inak je to stále klasika, starý dobrý Brazen. Kúsok, ktorý je podľa mňa ale už o niečo zaujímavejší, je model Backlash, ktorý zaujme jednak aj tou krásnou saténovou čepelou. Otázka je, či to bude vidno tak, ako by som si ja predstavoval. Ktorá má duťák a myslím si, že to je jedna z najkrajších čepelí, čo do finišu na modeloch Civivi, pretože je to naozaj satén, nie je to taká tá opieskovaná matná farba, ktorá mi principiálne nevadí, ale v tom prípade toho duťáka na tom modeli Backlash si myslím, že to vyzerá naozaj super. Druhá zaujímavosť je materiál ručky, ktorý nie je G10, ale je to drevo. Mal by to byť eben. Je v tom vidno také jemné hnedé šmuhy, ale oproti čiernej G10 to je teda úplne iný materiál. A vďaka tomu drevu je ten nôž aj pocitovo výrazne ľahší oproti napríklad tomuto Brazenu. Inak je to ďalšia dizajnová variácia od Civivi. Tej ručke ešte celkom dominuje hladká táto vrchná strana a tie stranové skosenia sú doplnené zase o takéto drážkovanie, čo určite zlepšuje grip. Ergonomia taktiež veľmi dobrá. Cena modelu Backlash je 1700 českých korún. Ďalší zaujímavý kúsoček, ktorý tu máme, je Ken Nader. Čo je zase civivičko, ktorému podľa mňa dominuje takýto compound grind, alebo teda zložený výbrus, kde tá výbrusová časť je dutá a špička potom plochá. Ešte s tým, že je to vlastne doplnené o takýto recarved, teda prehnutú tú rovnú časť ostria. Inak je to civivičko, ktoré teda obsahuje podobne ako Brazen aj kolík, aj flipper. Ja mám rád tieto multi otvárania, pretože sa tým vždycky výrazne zlepšuje taký ten fidget faktor toho noža. Dá sa s ním lepšie pocvakať. Tento model Ken Nader je zaujímavý, aspoň z môjho pohľadu tým, že má pomerne tenkú ručku na tie modely Civivi, ktoré sme tu predstavovali. Majú väčšinou takúto plochejšiu, ergonomickejšiu ručku. Ale myslím si, že to vôbec nevadí. Práve naopak, každý si môže nájsť to, čo mu bude lepšie sedieť v ruke.
Čo musím vyzdvihnúť na tomto modeli je už riešenie lanyard holu, ktoré je naozaj veľmi, veľmi pekne spravené, veľmi diskrétne a vlastne pri tom pohľade z boku nevidno žiadnu dieru na paracord, ako to má napríklad Backlash. Ono to je zase otázka, či ten budúci majiteľ toho noža preferuje nejaké šnúrky a ozdoby na nožoch, alebo nie. Tým, že ja to moc nepreferujem, tak by som určite volil takéto diskrétnejšie prevedenie toho tej diery na paracord. Taktiež Deep Carry Clip. Ďalší kúsok, ktorý sme si tu už predstavovali, je model Dogma. Toto je zase trošku iné prevedenie s damaškom a karbonom a s cenou okolo 2700 českých korún. Ten karbon na ručke je taký dvojfarebný, respektíve laminovaný s modrou G10. A v podstate celé je to ešte doplnené o takú tú výraznú štruktúru na povrchu tej ručky. Ten damašok má peknú kresbu a majú ho aj pekne oleštený alebo teda pekne sfinišovaný, že tá kresba pekne vynikne na tom damašku. Model Dogma patrí jednoznačne k tým populárnejším modelom od Civivička a je aj celkom jasné prečo, pretože vyzerá veľmi, veľmi zaujímavo, veľmi dobre. Výrazná bový čepel s touto drsnou drážkou v tom damašku vyzerá podľa mňa veľmi pekne. Ďalší kúsok, alebo ďalšie dva kúsky, ktoré tu máme, už sú z dielne V-Knives, ako hovorí, ako napovedať, pivot. Toto je konkrétne model Valiant. Ako napovedá, ju hviezdičkové šroby patrí k staršej, už horšie dostupnej produkcii V-Knives. A je to taký malý bobek. Ja ho mám stále do plnej ruky. Aj keď je to naozaj nôž už takých kratších rozmerov, ale je taký pomerne masívny. Zároveň ale není prehnane masívny. Ako môžeme vidieť, má celkom výrazné odvrtávanie, alebo teda odfrezovanie z ručiek, nie odvrtávanie, aby sa zredukovala jeho hmotnosť, čo je aj cítiť reálne v tej ruke. Taktiež je doplnený o karbonové inlays z jednej aj z druhej strany. Čo je najväčšia zaujímavosť podľa mňa tohto noža je absencia skrutiek ručky, či už z tohto pohľadu, alebo z tohto pohľadu. On to samozrejme nie je integrál, je ten nož zložený z dvoch častí a vlastne jediná skrutka, ktorá ho drží, je táto. Je to mimoriadne zaujímavé riešenie, ktoré som nevidel teda na žiadnom inom noži a prekvapuje ma, že ho má V-čko zrovna na svojom in-house dizajne. Osobne by som čakal, že po takýmto zaujímavým riešením bez skrutiek bude podpísaný nejaký svetový dizajner. V tomto prípade to tak nie je a myslím si, že tým iba ukazuje takú tú dominanciu v obrábaní značka V-Knives. Ja predpokladám, že tie segmenty tam budú vzájomne do seba vklinené tak, aby ten nôž držal pokope. Tie ručky držia pevne ako skala, aj ten klip, nič sa nikde nehýbe. Je to veľmi zaujímavé riešenie. Cena modelu Valiant je zhruba 10 000 českých korún. Je to teda titán, materiál čepele je S35VN, to som sa musel pozrieť, lebo som zabudol si to pozrieť pred videom, ale našťastie to takto jemne diskrétne píšu na čepel. 3D obrábaný klip, ten nás už asi neprekvapí vzhľadom k tej zložitej konštrukcii a čepel, ktorá má dvojtónový finish. V tejto veľkosti očakávame do ďalších noviniek model V-Knives Tag, čo je spolupráca s Christiansenom, s nožiarom Christiansenom, vypadlo mi jeho krstné meno, ospravedlňujem sa, ktorý si tu určite predstavíme v novinkách, predpokladám, že už niekedy tak do mesiaca by to tu mohlo byť. A mimoriadne sa na to teším, pretože model Tag od V-Knives bude veľmi, veľmi zaujímavá pecka. Ak bude čas a priestor, tak si ho porovnáme aj s týmto modelom Valiant. Posledný kúsok, ktorý tu máme od V-čka,
je model Arakis od môjho obľúbeného nožiara Elijah Ishama. Toto je z môjho pohľadu alebo jeden z najdrahších nožov od V-Knives, ktoré majú aktuálne v produkcii, keď neberiem do úvahy nejaké limitky z T-masku a podobne. A je to naozaj taká tá vlajková loď Ishama. Čepel N390, dvojtónová, s takýmto funky frézovaním 3D, sa len tak rozhodne nevidí. No a titánová ručka, ktorá sa volá, že je subintegrálna, pretože to není úplne plnohodnotný integrál, ale je vlastne zložená z troch samostatných kusov. Ten farebný kontrast je tu jasne viditeľný, že vlastne táto časť, ktorá je na tom chrbte, tvorí aj tú časť, ktorá tvorí vlastne frame lock. Ono to je jeden a ten samý kus titánu. A je v podstate doplnená týmito bočnými titánovými kusmi, ktoré zase tvoria tú bočnú stranu a vlastne prepájajú tú prdelku toho noža s čapom a teda s čepelou. Tu je aj vlastne nápis M390. Je to zaujímavá konštrukcia, ktorú sme už videli na modeli Eschaton, ktorý bol len v limitke. A toto je teda klasická produkcia od V-Knives. Elijah Isham na svojom Instagrame už tízoval nový model, ktorý by mal výjsť na jeseň, na podzim roku 2021. A ja teda dúfam, že to je spolupráca s V-Knives a bude to zase niečo podobné, uletené a zaujímavé. Ja mám tie Ishamové dizajny naozaj veľmi rád. Ona tá zaujímavosť na tom dizajne je v prvom rade v tom, že ten flipper, ktorý je v zavretom stave normálne plnohodnotný a dá sa úplne perfektne ovládať, v otvorenom stave je pod úrovňou čepele. Toto nie je moc bežný jav, ktorý by sa videl na nožoch. V podstate tu mám niekoľko fliprov a každému z nich vlastne ten flipper zasahuje pod úroveň čepele. To je tá jedinečnosť Ishamových dizajnov, že ten flipper je úplne schovaný a nezavadzia. Preto sú tie nože napríklad veľmi vhodné aj na nejakú prípravu potravín, krajaní na doske, na prkínku, pretože tu nie je ten flipper, ktorý by zavadzal. Tie dizajny sú také dosť sci-fi, ale na druhej strane ponúkajú stále veľmi dobrú ergonómiu. Ja vôbec nemám problém s tým, že by sa ten nôž nedržal nejako pohodlne v ruke. Nemá žiadne také tie hotspoty, také tie miesta, ktoré by vyslovene tlačili do ruky. Ale k nožu budem aj mierne kritický, alebo nebudem ho len ospevovať. Za také drobné mínus považujem klip, ktorý je neúplne najvhodnejšie vsadený práve do toho 3D obrábania a jeho použitie nie je proste úplne najkomfortnejšie. Trošku to kladie odpor pri dávaní do vrecka z vrecka. Určite to nie je nejaký drastický ničiteľ vreciek, ale zároveň to nie je ani proste ten najkomfortnejší klip, ktorý som kedy na noži mal. Dobrá správa je, že pokiaľ sa niekomu páči model Arakis, tak prémiové nože majú na ceste práve niekoľko kúskov, ktoré sú aktuálne v akcii od V-Knives, v tom zmysle, že ku každému Arakisu človek dostane v takzvanom mystery boxe nejaký model od Civivi. Úprimne netušíme, aké to budú. Pravdepodobne ku každému modelu bude náhodne vybratý nejaký iný model od Civivi. A k tomu ešte dodám jednu myšlienku, že vlastne podobné akcie bežia na prémiových nožoch pomerne bežne. Je tam taká sekcia nákup s dárkem, kde sú väčšinou podobné akcie. Viem, že nad nejakú hodnotu človek vždycky dostane nejaký nož, takže v tomto prípade to môže byť zaujímavé a asi sa to bude dať nejako naščítať na prémiových nožoch, tak aby ten nákup bol čo najzaujímavejší. To je odo mňa na dne všetko a ako som spomínal, teším sa, že sa čoskoro uvidíme pri predstavovaní modelov Imperium a pri modeli Pevný Elementum. Ahojte.